Greyzone. Ja som ju vrátil vtedy, keď som ju testoval. Ale našiel som dneska, vieš, čisto náhodne. Teda sa mi zobrazilo, že dá sa toto zaobstarať za 11,63 dolára. Dobre hovorím. No áno. No. 11,63 alebo 68? 63. 63 dolára. Samozrejme, to si musíš kúpiť cez iný obchod. To je ten Salt Asia. No. A to tam musíš tak odrbávať cez tie VPNky a tie profily. A za to je taká adekvátna cena tejto hry. Dobre, čo tu ponúka? Menu. Teraz, keď už sa neponáhľame, tak už máme tu možnosť sa zastaviť. A dole, neviem, prečo to takto spravili, ale dajme tomu. Dole máme možnosť vybrať servery. No, teda dúfam, že to je server. A keď sú to už servery, no, servery, teda predpokladám, že to sú servery, tak bolo by veľmi dobré, keby dali do hry jednu vec. Sem ping. Aby sme videli teda, aké sme pingoví, jo? Dva módy sú tu. Je to Warfare. To je vlastne, je to teoreticky kooperatív, ale sú tam ľudia, s ktorými môžeš hrať. Ale tí ľudia ťa môžu zradiť, okradnúť a zabiť. To je Warfare. A je tu Joy Operation. Jako kedysi tá hra Joy Operation, ten Typos Rising, alebo Rising Typos. A toto je kooperatív. Tu ťa nemôže nikto zabiť okrem botov. A to je tak všetko. Takže dáme deploy. A keď uvidím, že pending, alebo niečo podobné, tak beda vám je. Už ma to napojí. Hurá. No. Takže, ako, samozrejme, vizuál. Tak dve veci najviac, čo sa mi na tejto hre páčia. Vizuál, pekný. Unreal 5, samozrejme, 5,4 alebo koľkátka. Vizuál je pekný. Čo čumíš? Vizuál je pekný a animácie sú pekné. To znamená, robí s tými rukami niečo. Vidím si nohy, robím s tými rukami niečo. To sa mi veľmi páči. Čo sa mi už nepáči, je napríklad jedna vec, čo ja neviem pochopiť. Poviem príklad. Ja zomrem, stratím výbavu. V poriadku, tu som mal 10 000 dolárov, ale ja sa potom pýtam, mne keď zídu dole peniaze, ja čo môžem urobiť? Uninstall hru? To je koniec? U mňa akože zídu dole peniaze, ja nebudem mať výbavu, tak čím pôjdem? Nožíkom? Toto je podľa mňa strašné, ako keby nedomyslené. Ja si neviem predstaviť, čo sa stane, keď mi dojdú zbranie. Ako teda nie zbranie, keď mi dojde možnosť si kúpiť výbavu. No, takže máme tu tri postavy. To je prvá postava, teda toto je vlastne, tu máme toto. Taká bagel chcem, tak si ho picnem sem. To sme akože kúpili. Tu máme zbranie, chcem napríklad tento samopal. A vidíš, že 1000 niečo, tak čo? Ešte 2-3 krát si ho kúpim a koniec hry? Tak ja som nepochopil, toto nie je dobre. Toto potrebujem zvlášť muníciu. Toto zoberieme takto 10, áno. Chcel by to kolimátor, teda kukátko by som chcel. Kukátko je toto? Není kukátko. Kukátko je toto. Ja som ešte tlmič nenašiel, basot. Tlmič. Tlmič sa volá, že suspenzor. Ale sú to? Počkaj, ale že tu je to tak, že všetko musím pozrieť. A mne sa zdá, že tu tlmič není. Toto napríklad nemôžem. To nie, není to. Size, blablabla. Tu podľa mňa ani tlmič není. Teda ja som to ešte nevidel. A som nevidel tlmič, teda buď som slepý, alebo čo. To je VPN function. Zlá sa tu dá teda vybrať, čo chceš, nechceš. Napríklad do pištole, brokovnice. Tu je ďalšia, tí brokovnice sú tu granáty. A to je čo? Takže som označený. No. Sú tu pištolky. To je jedna, to vlastne to nie je, ale to je Glock. Škoda, to je neprihľadné. Čo sa mi nepáči na tomto malé písmena, alebo napríklad tu, keď sám, musím to stále takto dať. Škoda, že to nie je tak, že podržíš, že dajme to jednu sekundu na to, tak sa ti takto zobrazí. Aby si to nemusel furt, že klikáš na to takto, basot, lebo to je také nepríjemné a zdlhavé. Áno. Ale loufas. Tak kúme toto. Dobre, máme. Áno.
toto je od neho akože úloha, tu sú odmeny, tu je úloha, tu nájde nejaký loufas v tomto teritorium, to je v progrese, tu je tiež nájde tento loufas teritorium, bla bla bla. A to sú asi také úlohy, ktoré sú tuto. Mhm. Dobre, takže moja postava sa teraz má akože vybaviť. Počka, lebo je tu ešte jedna vec, ktorú som chcel zobrať. Vendor. A nepristená vesta? Alebo nejaká vesta teda? Tak to. Dáme si, že charakter. Dáme, že to takto sa dá, že... Equipment. Tak toto dáme. Equipment. Helmu som si ešte mohol zobrať. Helma. Equipment. Zásobníky bude plná rytreba, samozrejme. To je... To dáme rovno sem. A to sa hneď minie, neboj sa. Dobre. To je čo? Šiltovka. Kukátko. S kukátkom to je hneď také lepšie. Samozrejme bandáže bude treba. Tuto nejaké čipsy. Peniaze, nič. Toto je čo? Taký lofas, nejaký balíček. Plno veci neviem ani na čo je dobrých. neviem ani na čo je toto dobré. Battle, testy, medical. Dobre, nezájem. Granáty. Nič. Dobre. Ešte by som zobral asi muníciu teda. To je najpodstatnejšie. A pištol samozrejme, ktorú ja nevidím. Že som slepý a pištol tu nemám. A pozri, ja mám už $1,000. A sa pýtam, čo bude? Čo bude potom? Kúpim si raz ešte zbraň, poprípade a koniec, rý? Mne to skončí? No tak ako... Okuliare. To mi pomôže. To je brýle, brýle sú veľmi dôležité. Okuliare. A kde mám pištol, Baso? Ja sa... Pozrite, si kúpiš ten Glock. No, si tento čavo. Tuning, aký je rozdiel medzi tými dvoma? Dobre, to skúmať teda nebudem. V cene. Dobre, mi je drahší. Aby som nemal peniaze, dobre? Pozri, ja mám $750 a hneď zistíme teda, čo som chcel. Ja neviem, ako s týmito peniazmi to je takéto na hovno. Ako to, že stratíš všetky veci, tak potom fakt, ako tu mám brokovnicu, pôjdem s brokovnicou, stratím brokovnicu, čo potom? Budem hádzať po nich zásobníky? Alebo ako to je ten prak? Alebo čo to je? Keď toto nefunguje na túto zbraň, sa mi zdá, že na tento ulikolimátor, na toto je vlastne na iné. Dobre, tu je vysielačka, ktorú neviem síce na čo, ja predpokladám vysielačku, asi budem používať na to. Máme si ešte túto C4-kovú vestu, to je vlastne síce ďalšia vesta na kapacitu. Tak to si dám sem, ale síce neviem, čo mi to akože pomôže. Dajme tomu. Dobre. Ja musím prehodiť tieto písmená čísla. Pozri sa, a takto to dobre vypadá. Takto toto kukátko. Len škoda, že to nie je bližšie. Veľmi to je ako keby ďaleko na mňa. Na môj vkus. Bez kukátka to je ešte horšie. Tak divne drží túto zbraň. Čo som ináč prišiel na to, že aha, keď potlačím myšku koliesko, držím, tak sa viem takto pozrieť hlavou. To je super. Lebo bežím napríklad takto rovno. Vieš, takto sa trošku ako keby ideš takto rovno. A vieš sa takto poobzerať. Stále ideš akože rovno. No i máš, super, všetko. O chvíľu príde tento mapa, tuto. Čo sa mi veľmi nepáči, čo by trebalo kurevsky zafixovať. Ja som slepý, samozrejme, jak patron, ale podľa mňa tie čísla, ktoré sú tuto na mape označené, vieš, že tuto je tá pozitúra, akože na mape označená, že napríklad 185, 133, to máš ako GPS koordináty, ale veľmi to je podľa mňa malé. Mohlo to byť väčšie byť. Tie písmy, teda tie čísla, lebo takto sa to ako keby trošku strácalo. Lebo vieš, lebo ono ide o to, že keď napríklad máš väčšie rozlišenie ako 4K, tak väčšinou sa ten hud a niekedy písmená sa strácajú v tom rozlišení, že sa to tak stvrkne. To isté ako vo Windowse, keď si dáš natív 4K,
Všetko je také prťavé. Preto tam máš možnosť zväčšiť. Napríklad 120, 150, 175 percentuálne, tak sa ti zväčší hud, písmená, ikony, všetko. A ja by som napríklad toto potreboval, že tu máš mapu a toto pozera takto. Tamto číslo, to je 152, 141. Dobre, ale lepšie to je, keby to bolo trošku väčšie. Teda aspoň také veľké, ako tieto písmená sú. To ich porovné. Strašne prťavé toto. Teraz musím čakať, dokiaľ sa tento ako rozsýpia. A teraz toto je ako celá arena, toto je celá hra. Toto je celá hra tuto, lebo keď si to takto uvedomíš, tak vlastne tu není ako keby nič. Takže neviem, no. Tak potom to časom bude strašne stereotypné. Takže tu ešte letisko. Ne? To letisko. Ale vizuálne to je fasa, to je pekné, veľmi takto spravené. Pekne to beží, teda akože v rámci toho, že pekne to vypadá, to som chcel povedať, nie, že beží. Už ide? A nejde sa vejrá, courá. A musím tu čakať na tento loufas. Má spustený tento, počkaj, landing zone. A kde sú landing zóny? Ja, že toto je landing. No počkaj, to sú landing zóny, ale ako funguje to, že aby ťa vyzdvihli? No, to je dobrá otázka. To je už iná otázka. Som tuto v kempe. Charakter. Tento. Áno, to už mám spustené tieto. Takže progressing, takže to funguje. Len vrtuľník ako nechce prísť. A ja pešo nejdem, to je strašne ďaleko, takže. Mal by dojsť. Pozriem sa na mapu, kde je. Už ide. Vieš, lebo tu je ďalší vrtuľník. Tu je ďalší vrtuľník. Ktorý... Tu som stál! A kam si išiel, ty ovaro? Vás sa me... Aha, mňa nechali tu. Však to ani nepristálo, vás me... Ty vás sa ráš. Kde je ten vrtuľník? Aha, každý tu čaká ako idiot. A vrtuľník ne a ne a prísť. Čo je s tými vrtuľníkmi? No, to je dobrá otázka. Viete, ako na potvoru nechce ísť. Teda tu sa nikto nehýbe. Čo sa to zaseklo, alebo čo? Toto je živý hráč. Aha. Koja. Kojot, 3. A tu je napísané, že vrtuľník, že? No. Helikopter landing arena. A kde je to vrtuľník? Pozrieť, tu je háčko. Ani jeden nedošiel. Minimálne ku mne nie. No, už sú... Možno sa zrazia, pozri. Nie, podľa mňa tento ide sem, že? Kde sú? Kde mám vrtuľníka? Máme takého fastba. Toto je neskutočné. Tuto čo je? Toto? Crimson Shield International? To si vedel vybrať organizácie, akože z týchto. Akože pod ktorú chceš patriť. A toto išlo sem. To ich teraz vysadilo. Toto ide sem asi. A sa pýtam, kedy dojde pre nás. Tak ja neviem, teda, ako čo je. Tu mám progres. Je to v progrese? Mám to tu vyčistiť, vypumpovať. No a čo? Získam tieto tumu. No a teraz čo? Nemám peniaze na letenku, alebo ako? To ako teraz mám ísť, čo? Myslíš vážne, že to je? Kde je mapa? No, ale pozri sa, tu hore dole chodí vrtuľník, keď si, ale mňa úplne z vysoká sere vrtuľník. Tak ako čo je toto? Ber. Tu sú, ani pre nikoho nejde. No to som si vybral zase. No, už. Už, niečo sa tu rysuje. Pozri. Daj mi pokoj. Nechaj ma. Kde je vrtuľník?
Hanna Fassbauer. Áno. Áno, tuto to obíde o chvíľu. Kde? No, hej. Haló. Do piče. Však u nás nejde vrtuľník. Mia Fass. No, básmek. Jak sa toto robí, že aby som odišiel do tieho tiaľto? Lebo to nie je normálne. Básmek, ale pristan sem, kurevsky. Píče, to čo má zamerať toto? Nebe, tak to nebudeme, kamaráti. No, hej. No, hej. Básmek, tak... Básky, čo? Ale... Nejde sem vrtuľník, Amber, nejde sem vrtuľník. A keď príde, tak te tam nepustí donútra. Zerujš prdel, ne? Ja chcem odísť odtiaľto, ale to mi pomôže, ako? Neviem. Vieš, že by som odišiel a znovu sa napojil. Je tu také, že odísť. Ja sa toho obávam, že keď odídem, prídem o veci. No. Tento by už mal prísť. Ja neviem, čo im toľko trvalo. Poďme. To zase som tu, dlhšie tu budem ako tam a oddelajú hneď. No poď. No hurá! Že to trvalo teda. Tak je to ináš pocit, keď toto hrám, taký Delta Force, alebo ten Joy Operation, je to tam len... Akurát výhoda Joy Operation bolo, že... No tak to potom, táto mapa je strašne malá. 48 km štvorcových, tam máš takú... Čo, 100 miliónov štvorcových metrov? Amber. Terén je približne rovnaký, samozrejme vizuálne iný, lebo tak roky je rozdiel, ale terén je rovnaký. Len tam si má crossmotorky, štvorkolky, GP, tento vrtuľník, potom ten dvojvrtuľníkový, APCčko, znášadlo. No tak to bol rozdiel, teda čo tam je ponuka. A tam si, tak totálne to bola sranda. Hrali sme kooperatívu, išli sme tak, no crossmotorkou len tak. To sme jazdili, skákali po kopcoch a potom samozrejme plná putika išla po nás, keď sme sa zastavili. Takže vlastne ja mám cieľ napríklad tuto. Ja to neviem, kde má cieľ. Asi ten istý má. Tento istý cieľ. To sú žaby? Nemôžem si tu vystekať ako... Trošku rýže z pola. To je kukurica, to ti aký môže pleskať, tak doksík tu... Mimochodom, nie som si istý, ale tuto jeden čavo by mal byť. Ale neviem, ako to je na štýle spavne. Ako to funguje tuto. Počka. Aha. Dobre, mŕtvy. Dvaja mŕtvy. Takže asi na tom stále pozitúru majú rovnakú. Samozrejme, to sú ešte takí babráci, títo tamláci. Ale samozrejme, vediete zraniť. A všimol som si, že aj oni vykrvácajú. No? Takže keď im sundáš napríklad akože nohy, veľakrát sa stalo, že som strieľal do vesty, tak vlastne tí hajzlici to prežili, lebo mali vestu. A... Aja. No, akože oproti arme to je lepšie, lebo v arme by som snáď trefil ani hokejový puk, bazmek. Škoda, že im zásobník od nich brať, neviem. Equipment, load, unload. A, viem, dobre, tak to viem, super. Lebo dneska som mal veľký problém so zásobníkmi. Došla mi munícia. Vieš, ako som prckal? Kde som to bol? Bol som v takých koncoch, že obklúčili ma 4, bol som baráku, basavek, jednu pištolku som mal. Takže, no mám zbraň. Toto viem niekde. Hej, čo je? Tam je rýžové pole.
Ťažko ináč vidno do diaľky. Olad. On sa zíde. Pozrám, toto všetko unladujem. No, ako, je to také, také realistické. Animácie sú fasované, že napríklad otvorí si takú tofu konzervu, to sa mi veľmi páčilo. On si tam začne žrať. Kukátko sa mi páči, on im trošku, keby to bolo väčšie. Nedá sa to nastaviť ani zorné pole, bazmek. Takže to je také pre mňa, neviem. Nie moc tip-top. Zomrem a teraz akože tu máš tú landing zone, teraz ako čo? Dobre, mám misiu, mám to tu prešetriť, mám to tu vystrieľať. Výborne, tuto tá čištička. Pozrieme sa, čo chcú po nás. Tá skalice, táto ženská. UNRA Medical Suspect Lab Rat. A Medical Supply to. Dobre, takže tu mám. Opratujeme sa pozrieť na mapu. Či je so mnou niekto. Či odkiaľ idú zvuky. Takže mám tu vysúplivovať túto Medical Lofas. Počkaj. Ideš tu takticky. Je to niečo iné, ako keby si šiel Call of Duty a podobné veci. Cítim tu starý dobrý Delta Force, kde tiež jeden krok znamená veľmi rýchla smrť. Ale ono, to je otázka, jak sa to okúka zarýchlo. Narýchlo. Tento, ináč tento výklonok, toto, čo dokážeš tu, ja by som to nastavil, neviem, možno sa to dá nastaviť, keď potlačím Ečko, on je vyklonený, jo? Lebo mne to takto kurva komplikované je, aby som potom išiel dopredu a ešte tak do boku. Takže ja by som to dal, že na Ečko, lebo v niektorej svaťackej hry, možno v tom demu, to akurát bolo tak, že si to vedel loknúť, tak si to vedel krásne mať. Tak si vedel ísť tak takticky. Musíš tu ísť pomaly, no. Ačka, tuto. Je tu napríklad tento skok je taký, neviem, chlapec má na sebe strašne veľa materiálu, neviem, počkaj, tu charakter, čo neviem teda, tako, a skáče tu ako keby mal helium. Takže, tak neviem teda. Toto je tá laborka, sa mi zdá. Áno, dostal som to. A tu sú ešte také matláci. Pozrieš, aké čápky to malo. A nebo, samozrejme, oni keď sa zídu na kopu, ono to je už trošku taký problém. Piče, to nie je náš, napríklad môj. Ukáž? To nie je môj. Isto. To nie je môj. Není. By ma zaujímalo. Jedna taká otázka. Na čo majú tie sluchátka? Pre komunikáciu? Napríklad v arme tam by som si takto nezastrieľal. Toto ma viac baví, alebo teda mám väčšiu šancu niekoho trafiť. To je to také prehľadnejšie. Mne sa arma veľmi páči, arma. Od jednotky samozrejme. Jednotka bola klasika. Jednotke som ešte videl zabiť niekoho, lebo tam ten terén nebol taký hustý. Ale dvojke, trojke, to je už nemožné. Tam z takých kilometrov ťa jebú. To je niečo hrozné. Aj tuto bez kukátka mám trošku problém presne mieriť. Tak put your hands up! No a to ďalej, čo chceš? Prišli sme zobrať popolník. Tu aj cez okno, napríklad, že open okno, pozri. Je hezké, vyvetrám prdy. No. Niekto to nakadil. Niekto nakadil. Pozri sa. Som to urobil asi. Počo, urobil som to? Charakter, camp, task. And UNRA Medical Supply Lab. Lab rap. Čo? Lab, rat rap. Lab rap rat. Pasta mi nemenie. A kde to je? A kde to nájdem tento? Store, Town, Lumbrain. A kde nájdem ten labrap? Tak tamto to. Skúsim takto ísť.
Vykopávanie dverník, sa mi to páči, tu to má tie animácie. Až ako... No animačne to je asi najdokonalejšia aktuálne FPS hra. Tak to by to malo vypadať. Ako animačne. Písmena. Bicykle sú tu, nevieš ich použiť, čo to je za hru, Basamek. Tak ako, nehrali ešte ten Heroes Generals do piče, alebo čo? Tam bicyklami si jazdil. A ešte taký, vieš, pre tebo je taký tank a ty taký na bicykli, ten zvonček. Shilling, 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 shilling. Potom ťa odjebali a potom si už došilingoval. Dobre, poďme na to. Poď, poď, poď. Tak krivo, krivo. Ináč, ako minimálne, keby sme boli dvaja, tak to je super. Lebo tak takticky, vieš, ako krieme sa navzájom pomaly. A tu treba ísť fakt pomaly. To nie je len tak, geci. Počul si to? Čuráci vyjebaní. Celkom dobré zvuky sú tu. Približne sa dá lokalizovať, čo sa tu deje. Čo je? Púču a záp. Pičujú vpredu niekde. Neviem, kde som. Dobre, idem. To sú naši, to sú naši. To za ním? Neviem. Ty si náš? Kurva, neviem. To je náš, dobre. To je záchod, nedá sa spláchnuť aj zel. Tak nevieš, čumíš po sebe, to si ty si náš? Možno ten lokátor je na to dobrý. Pôjdem sem sa pozrieť. Basamek! Kokot! Pojebaný fas, kurvený, aký heč, čo som sopol. A kde bol v piči? Piči, ja si tam dám úlu. No a teraz toto je dobré, výborne. Takže som prišiel o veci, áno. Išiel som o veci, áno. A teraz sa dozvieme úžasné veci. Kokot do piči, a teraz môžem ísť od začiatku. Lebo som sa ulakomil na to. A ja nemám zbraň teraz, pozri, nemám zbraň. Nemám muníciu. Mám 750, nic si viem kúpiť, dobre. Dám si brokovnicu, hovnu, dobre, výborne. Môžem si dať toto. Ja som piči, jak sa hovorí. A ja sa pýtam sa, ja sa chcem spýtať niekoho, teda ako, čo budem robiť? Čo budem robiť? Ja nemám s čím ísť, alebo jednoduché peniaze nemám. To je koniec hry? Oni to takto navrhli? Že čau, Bela? Hraplat. And over. Find. Ja to som neurobil kvôli tomu, lebo som umrel, že? Takže charakter, potom náboj do brokády. Áno. A sem. Áno, posledný na moje peniaze sú v ryti. Toto si už neviem kúpiť, že? A to ako potom? Vidíš, mínus, nemám peniaze. Ja si neviem, môžem už kúpiť zbraň. Tak potom sa pýtam, ako to pokračuje. Dobre. Charakter. Neviem teda, ako to chcú. Dobre, dajme tomu. Helmu, ostatné veci ja nemám. To si sem môžem dať taktikál. To kotom. A teraz čo? Zabijú ma zase, tak čo budem robiť? Takže vlastne počkaj. Teraz urobím to, že si miniem všetky peniaze. Áno. Ja tu mám vlastne, tu už zbrane nie sú.
Dobre. Dámže. Toto je tento. Napríklad kúpim si zbranie, náboje do zbranie, ktorú nemám. Takže takto to máme. Dobre. To mi nedovolí urobiť. Čo do piče? Koniec? Ma to už vyhodilo? Network error. Network. Ty network skurvený. Ja ti dám network. Keď hrám basot. Ty netvor. Čo, vypli servery, akurát keď hrám, ne? Básmek, ale ty netvor. Akurát, keď sa chcem dozvedieť tú najdôležitejšiu vec. A to potom nech vývojer povie, že čo v tomto prípade mám ja robiť. Lebo ja keď zomrem, tak mi zostane už len nožík a nemám peniaze kúpiť vôbec žiadnu zbraň. Tak sa pýtam, čo mám ja robiť. 570 mám ešte, vendor. Ideme sem. Na brokádu niečo není. Nejaká optika. Neviem. Toto tam možno je. Kúpim ešte také zelené. Dobre. Mám 130 tom. Akože nábojov. Teda... Áno. Takže mám 26 peňazí. Jo? 26 dolárov. A teraz za chvíľu zistíme, čo sa stane. A potom je to vlastne asi nepoužiteľná vec. To sa na to nedalo dať. A táto drevená pažba, to je na to? Výborne, ani na to nie. Není to na to. Že vlastne nič sa mi neuložilo, čo som ja sem dal. Výborne, dáme nejaké zelené. No, taktiku sem dáme. A toto, aj bandáže. Neviem, čo to je, dám proste sem. A ideme. Dobre, pekne, exkluzívne sme si to natáhli. Ako Resident Evil, shotgun, basamek, jednu vystrelím, štyri dám donútra. To za to matika, dobrá. A toto je o čo iné? Kaliber 12. Áno. Jedno bude brok ako ten rozprsk. Počkaj, teraz ma zajebe ešte aj vrtula, počkaj. Aj, jak mi to vyšľálo. Pustite ma. Donútra. Básem, jak by som ťa odrbal. To ináč, jak hnusne vypadá táto brokovnica. Tak ako keby som mal odpílenú kostru z bicykla, Basmek, aha. No čo je, Basmek, tu? Taká rúra na hajzel. Také pipeline. Pozri, ja si na tieni... Počkaj, viem si streliť do nohy. Počkaj. Škoda, mohol som tak krývať. Hneď by som mal lepší pocit, keby som krýval, že? Aha, daj sem ešte muníciu. To sa budem poriadne trápiť. Všetky zbranie sú tu. Takže keď skončím, tak sme ríti. A ináč to sa tiež mohlo nejako dať upratať, Basmek. No, toto je príšerné niečo. Dobre. Ide pán vrtuľník, haló. Už počujem. Ja? Tento šupák to chce takto obísť? Po novom to obchádza takto? Jezuš Kristus. Jezuš Kristus, basot. Aspoň keby som vedel sa vrátiť späť k mojej mŕtvole, a nejako si ju vylútovať. Ale neviem, či to je vôbec možné. Či vlastne na mape ukazuje, kde som ja zdechol. Ma neukazuje. Niekde tuto vriti. Ale aj tak som sa vedavý, že ako je vymyslená táto hra. Ako je vymyslená táto hra v prípade, keď ja nemám peniaze a nemám výbavu. To ja si neviem predstaviť, ako, či fakt myslie vážne, keď toto je tak, že v tomto prípade ja si už môžem dovoliť mať v ruke ten nožík. To fakt myslia vážne, že ja pôjdem kudlou proti botom? To, alebo proti hráčom, keby som to hral proti hráčom? To dúfam nemyslia vážne. Lebo potom to je potom koniec. Ako.
Tu napríklad chýba lútovanie napríklad v dodávkach, že otvárenie kufru a podobne. Samozrejme, to sa mohli by pridať, ovládať aspoň nejaké auto. Alebo niečo proste, vieš, že aspoň tie sajtky, alebo teda tie talianské pekné skútriky. Basot, kam ideme? No, ja idem na inú misiu, basme, teraz pozerám. Nevyhodilo ma to sem. Teraz ma to dá inde. Lebo ja tu mám aktivované všetky misie. Čache Retriever, Finte, Cache. Waterhouse, Lumberine. Pumpa, traktor, obchod. Pumpa, traktor, obchod. Pina, tu je Pina, Lang, Arflet. To tam chcú, počkaj, tak potom Pina. Pa. Nej, Pina, to je pa. Tak potom asi pôjdeme do čoho. To veľké ríky pozerám. Je tu landing zone. Landing zone. Kde má to? Čo to je? Okružná jazda do pičov? Čo to je? Camp. Čo? Traktor. Ale ja neviem, kde to chcú pristať. Však tu není ani kam pristať, geci. Do čo som tu ja nasadol, bazme? Turista mode. Ja ukážu mi mapu. Je, to je hezké. Teraz choď toto pešo urobiť. Aha. Neviem, vieš, ono... Je tu tá taktika, tu je. Chcelo by to aspoň jedného druhého človeka, teda... Ale fakt, my ideme asi len obkružnú jazdu, bazme. Alebo to je tak priebane spravené, že pozri na toto. Takto ma to zoberie. A potom tu ma to vyhodí. Viem, čo by sa sem hodilo. Viem, čo. Little Richard, tá pesnička, ktorá bola v tomto... Vásame, povedz mi, v čom. Predátore. Čo, jaký klos? Do piče, však ťa sundajú toto Stingerom. Jo, to by sa sem hodilo. A kde ma chce vyhodiť Bazmek? Je to vôbec možné pristáť niekde? Pozri sa. Táto hra sa zbláznila. Ember. Kde? Kam? Jako? Si sa tu ešte môžeme pristáť a potom tuto to bude. A to už dávno mohli dať nejaké echo, aby nás undali dole s týmto, s nejakým Stingermi. Veľmi ďaleko idem. Takže letíme, ako budem žiť. Lebo s brokádou na diálku to bude kúra dobrá zranda. Čo je? Teraz si sa rozhodol, že ideš inde? Nie, to je hezké. Nie, to je hezké. A kam? Tu? Ale potom, prečo to nie je landing zone? To nechápem. Prečo tam nie je zobrazené, že tu je landing zone? No, go, to bude pekné. Aha, teraz tu je landing zone, že nás tu prvý raz vydrbali odtiaľto. Piťu, ale ja neviem, čo chceš po mne, takže musím pozrieť. Predpokladám, to bude asi toto. A kde to je? Musím mapu pozrieť. To je 160, 160, alebo ako to je? Nie? To je... Toto to není, takže toto je to. 163, 141. To je... Kde to je? Toto? Vieš čo, poďme za tým cucákom. Neviem, mám šajnu, kde to je, kto to je. A tu už asi pristávajú ostatní, takže... Títo to asi hrali. Kurva, jaká džungla toto. Čo, kto? No, už som pri problematike army, že ja nevidím, čo mám streliť. Aha. Nevadí, aspoň zistíme, čo to je. Ako to. A hneď tam ma dobre ojebali, tam predu to je môj. Neviem, už sa tam klohnia. Taký dobrý deň, co tady klohníte? Nevím, co tady klohnia. Ale viem, že sebnú. Basa, toľko dlho sme leteli a tak rýchlo sebnú. Nemôžem si zobrať nejakú samopál. Je to hezké, díky.
Dobre. Mám ešte niečo. Ty si vymenil zbraň. Čo si môžem zobrať toto? A toto si môžem zobrať. Dobre, aj toto si zober, aby nesvietilo do očí. Co tedy klohníte? Zaujímavé, že po ľuďoch nemôžeš zobrať nič. Pozri sa, vykopnem to ako profik. Haló? Máte špinavé plachty? Také porno. Jaký sex meditujúci. Co tedy klohníte? Neviem. Ja som zvedavý, či aspoň jedného trafím bazmek. Pozriem sa, koľko mám zbraň. Jak ti povieš, že 14 nábojov, čau. To dobre, ne? Kurecká rado... To je on? Soboti. Otázka, zhebnul si? Co ty klohníš? Dámy a pánové, takto sa umíra. 5 sekúnd a môžem huliť brka. Sem idem donútra pre istotu. Možno tu majú nejakú rybačku dobrú. Ach, kurva. To by zaujímalo, to fakt bol ten bot? Kalašník máš, čo? Unluat. Myslím, že to je dobré. To nemyslíš vážne, keď si takto nepočívajú kokot? A to je načo dobré. Drop. Na čo mu je slúchatka, že potom nepočuješ nej kokot, ne? Co to je klohníte? Predpokladám, ale urobil som chybu, lebo som sa zobral zásobník, ale to nie je kompatibilný zásobník s týmto. Aj toto nemôže šoférovať, pozri na to. Sú tam nejaké krabie toasty. Co máte? Co ste mali? To je čo? Dobrý bagel. Dobre. Uľad. Ani toto. Mal si optiku? Piču si mal, nie optiku. A druhú zbraň nemôžem zodvinúť. Nemám na to kapacitu. Samé ryby smradlavé. Co tady klohníte? Pásky, išli sme aspoň... Teda ja som vôbec dobré na tom? Či som na dobrom mieste, bazmek? Ne, neviem. Co mi páči, keď donútra ideš otvoriť dvere, ne? No. Čo je? Jaký žltý? Ty si žltý. To človek? To ventilátor. To sú nič. Vás samek. Píče. Krabice sú prázdne. Ejha. Prázdne. Nič tam není. Podľa mňa ja robím takú misiu, čo oni robia ako keby už druhý level. Takže sem som nemal ani ísť. Ja. To je tiež možné. Že moja misia je niekde úplne v piči. Počkaj, však mapu si pozri. Nie, var, tu je to. Dobre, toto je ono. Možno nejaké maslo, alebo šišky treba zobrať, toto. Pytlíček treba zobrať. Toto je to, možno nejaký televízor, nejakú kravinu do babety. Prázdne. Čiapku si zoberiem pre istotu, aby som tak modernejšie trošku vypadal pred smrťou. Áno.
To niekto zdechnul. Tu ja tu fakt niekto zdechnul. Tu nejako podacero veľa umreli. Zdechnuli ste, čo? Toto kraviny sa nedá otvoriť. Mám ešte nájsť jednu vec. A to je toto. Taký prístrešok. Toto sme už vyčistili, že? Nie, lofas, nič sa nedostal. A prík, tu je napísané Find Marked Zache. Town Warehouse. Ale keď bol Warehouse, tak to musí niečo nájsť tam, ne? Toto je bot. Teda nie je bot. Však toto je ono, tak tu nič není. Čo tu mám, nasrať do niečo, alebo čo? Kanister? Prázdna. Možno to je v tomto regióne. Tak možno kolesa ale mám opraviť. Tu je cesta, tu to končí, tu nič není. Tu je vyvešané prádlo, však treba prať. Tefal nádoby. Variče. Plechovka, to je dôležité, to je mission complete. Nič tu není. Nič tu není. Páči sa mi, že česká hra, ale anglické titulky. A to je najlepšie, ne? O to horšie, keď povie české štúdio hlásilo českú hru. A potom ide tam, že denní vývojárov po anglicky chodí do piče. To sú naši. A neviem do piče teraz proti komu čo je. Ja neviem, keci. Neviem si prehodiť zbraň, keci. Ale daj pokoj do piče. Památ! Vedú ma znásilniť. Takže musím si dať inventár a daj mi Glock do ruky. Prečo si ho neviem vymeniť? A toto prečo nemôžem otvoriť? Pasky toto. To je blbosť. Otvoriť to nevieš. Merdakáš. On to otvoril. Keď som to otvoril, ja som to nemal takú ponuku. Merdakáš, tu nič není. Becherovka. Guláš. S pietnýma krydlama. Pekne komunikujú. Kež by sme komunikovali. Bude? Kež by vedeli komunikovať. Neviem, ten klingonský jazyk to je mimo mňa. Nikto tu není. To už vychcipané tuto. Áno, počkaj, toto je to. Toto je ono. Musím ísť ako pedofil dovnútra. Pedofil. Rádio, nič. Až túto fotku som mal zobrať, túto Vietkong. Vietkong fotku. Nič, konec. Konec mapy. Ukáž mi tie posrané toto. Lokácie. On at the town warehouse. Set the town Lumberhay. Finnmark. To. Podľa GPS-kové piči, lebo úplne nikde som. Kde v piči to je? To je hádam tuto, ne? Ja neviem. Ale počkaj, ja som tedy dostal nejaké body. Takže neviem. Prečo tu? Nič nevidím. Predpokladám, že toto už proti botom to je vyčistené. Takže skúsim. No, tuto máme, Stillhouse. Počka. To sú nám boty za objavenie. Jaké boty? Body. Boty, body. Mám flašku. Mám prázdnu tašku. Tašku, flašku. A to je ono.
Počkaj, čo tu není? Klosa. Možno... Tak to, tak to mi kurva pomohlo. Čiže to už je celé vylutované. Oni keď to vylutuje, tak potom ja čo mám? Sa vrátiť naspäť? A to je blbosť. To musí byť ako v Division. Že každý má svoje, že? Toto sa mi páči, toto musím ukázať. Kde to je to? Počkaj, inventár. Toto, aha. Youth. Pozri na to. Pozri sa. Toto pozeraj. Veľmi dobre, animačne sa mi to strašne páči, že proste máš toto tam. Už len do dokonalosti to, že aby ubúdalo z toho kelímka. Ale animačne to, napríklad dám si vodu, pozri, dám si, cucnem si. No. Alebo dám si napríklad, neviem, či tu mám ten snack. Je to bandáč. Ale gáze. Dám si, pozri, dám si pilúrku. No. A šuba, mám to v sebe. A už som hneď fit. Baso, vidíš to? Pokud sa tu prerávkujem. Prečo ste si zakúpili túto hru? No, ja som taký narkoman, že túto už aj v hre potrebujem dávať. Už len fakt, ako zohrať heroín, basky a pichnúť si to dožil. Z jakého kotu je. Nič to není. Prázdne to, jak hovoril. Rastliny sú tu, to z Resident Evil. Možno toto musím sa infiltrovať s člnom. Alebo ísť do tejto kukajdy. Koľko také dróny, tam nejaké kolibríky majú. Dróny, kolibrík, ti. No, tak to už ani loufas není ty. Dobre, toto je... Keď vidím, to sú už mŕtvi ľudia tuto. Ja mám aj tak zbraň, takže môžem meniť. Jakú mám dobrú pušku? Že jo? Baska za to má, toto tam, ako tú kanonieru, že? Pozri sa, koľko tam máš. 3. Dobre, sme na tom. Kokba rýb, smrdí to tu ako rybacina. Toto je čo? Toto je prístrešok. Dal som si tabletky, ale už chlapec nevládze. V plúca, v piči, jak sa hovorí. Vieš, ako teplota tu je. Výstroj na sebe máš. A potom sa divíš, že nevládzeš. Neviem ináč, ja keď som tu, toto ma tiež zaujíma, ja keď som teraz tu a niekto má túto misiu, čo? Tu sa, popri tom, ako ja som tu, sa spawnú ľudia? Z neba, alebo ako to je? Vôbec to mi není jasné, teda. Ako to je myslené. Pozri sa. Pozri sa, tento creeper. To idiot, to neviem preskočiť, Ember. To je nonsense. Takže z misie nič. Neurobil som to ani jednu misiu. Akurát čakám na smrť, pozerám. Ktorá číha zo všetkých strán. To sa už odevali ľudia, určite. Tí to majú dokončené, predpokladám. A tu som už bol. Tu som už bol. Inspekt, prázdne veci sú tu. Ani hovno som nenašiel. Môžem ísť sem do tohto auta, pozrieť ako trojkolka. Tu zase niekto landinguje. Nič. Task. Fin. Find. Nie Fing. Fing? Mám si dať Fing? Ja chodu budem fingovať. Čo chcú po mne vlastne? No tak potom toto... Ja ti hovorím, ja som úplne inde, ne? Toto není ani tu. Toto není tu. Fiam, toto není tu. Toto je ono? Neviem. To bolo, není to. Ja si myslím, že to není to. To je napísané.
No. 140, 163, že? A keď si dám mapu, ja by som toto mal nájsť, akože? To je... Basky, však to je tuto nejde, ne? Ja som trošku mimo asi. Tak sa prejdeme. Ak vôbec dobre idem. Áno. Výborne. Čak idem na smrť, tak to je jedno. To je posledná hra, lebo to si si zakúpil ako... Hru si si zakúpil a po tejto hre už máš potom smrť. Tak tu, potom už nemáš výbavu. Tak potom neviem, ako, jak to budem robiť teda. Potom už budeš len kúkať s nožíkom v kempe. To je dosť pravdepodobne teda. Ja som síce body dostal za objavenie niečoho na mape. Takže tu je viac vecí, lebo na mape sú ešte zakryté. A sú tu zakryté. Dúfam, že tu nedajú noc, lebo v noci to bude príšené. I keď tam by si mal samý laser, že? Tak to už potom nech dajú si možnosť vybrať, akože, či chceš noc alebo nenoc. Som išiel špatne. To len tie čísla sú strašne preťavé na mňa. Tam tie GPS koordináty, to fakt ako také tenké dali. Neviem, prečo sú takéto písmena. A ináč aj plno hier, napríklad aj titulky, veľakrát sa stáva, že sú také maličké, že sa stratia. Nikdy nezabudnem na to, že keď Dead Rising jednotka dostala update na titulky, lebo boli také malé, pri HDTV, keď si mal teda akože... Tak museli aktualizovať titulky, lebo boli proste nečitateľné. Keď už musia aktualizovať titulky, tak to už to je koniec. Cítim sa, ako keby som hral Crysis, Bazmek. Tam to vidím, toto bude to modré, ne? Asi áno. Musíš takto poskočiť, aby si sa pozrel dopredu, Bazmek a lot. Takže tu budú ľudia a mám akurát 3 náboje. Plus ešte glock. Čo si ty cvok? Hm? Chýba mi tu napríklad ďalekohľad. Označenie postav. To je tam, prosím ťa, to je človek, že? Jak ja mám šťastie, že samozrejme tam stojí ten kokot. Neviem. Nebol to človek, to bol len konár. Hej! Jak si sa odfúkol, geci? A ja. Mm-hmm. Dal mi to naspäť, geci. Skips. No a teraz ide vysvetlenie od vývojárov, Respawn Camp, a moje vysvetlenie je, takže charakter, dáme si charakter, a ja aktuálne nemám žiadnu zbraň okrem nožíka. Ja sa pýtam od pánov, čo do piče mám teraz akože robiť? Lebo na hypotéku mi tu nič nedá nikto. Aha, chcem zbraň. Peniaze. Mám 26 a nemám zbraň. Konec, ry? To fakt skončila hra. Toto nemyslíš vážne, že? Mám 2 granáty. S tým mám ísť? Ale fakt to takto mi mysleli. Ja tu nemám jedinú pištolu zbraň, nič. Nemáš peniaze na to, aby si si to kúpil. To ako čo? To za to hej, no. Tak to už ano. Pekný efekt. A ja môžem ísť ako... Mám ísť ako dopredu, tak... Dobrý deň, prosím vás, môžem vám odkrojiť chleba? Môžem chleba? A viem aj ďobať. Viem aj ďobať. Alebo s palmy dávať lolej listy? Ja už som len Curtis. Tak ako... To čo do piče? Alebo po mne chcú, aby som si DLCčkom kúpil nejaké peniaze, ne? Ember, derekek. Tam, ja, ale kde to je napísané? Čo mám teraz v tomto prípade robiť? Hm? Ja nemám peniaze. No, tak mi teraz niekto nech povie nejakú výbornú vec. No, tak to sme v kýbliku. Pozri, aby som bol full na nule, tak si za 26 kúpim tieto náboje. Tak,
Šup? Prečo nie? Prečo si nemôžem kúpiť? Veľa? Tak mám, $1 mi nechali. Ja, je to asi na kolu. Super. Ďakujem. A ja nemám zbranie. Takže v tomto prípade čo? Mám ísť... Lebo to není definované, čo mám robiť. Sú tu misie, ale nemám zbraň. Ja mám nožík. A niek- mi niekto niekde nakecá, že nožíkom zmôžem niečo. Čože kurevsky sa to nožíkom nebude dať robiť. No ale potom čo, veci? Počkaj, ja urobím to, že... Počkaj, daj mi mapu. A vieš, čo tu takto ide? To je base camp. Vidíš tu napísané L170. Podľa tohto sa trvá teda riadiť. Áno. Dobre, ja chcem niečo vedieť. Mhm. Takže nemám zbranie. Teda nemám nič. Tu je create squad, to je nič. To je friendly, to je nič. To je tento loafas, to je nič. Áno. To je options. Som si myslel, že viem túto postavu vymazať. Založím si novú a mám 10 000 na novo. Ale podľa všetkoho nie. Takže teraz ja idem napísať dopis vývojárom na podporu, že čo v tomto prípade, keď mi došli peniaze a nemám žiadnu výbavu, čo mám robiť? Lebo v prospekte nepísali o tom, že ja, to je jednorázovka. Mne sa zdá, že toto asi je fakt jednorázovka podľa všetkého. Mám $1, žiadnu muníciu, takže páni, jak sa hovorí, čo mám robiť? Obliec sa. Neviem, či oblečenie mi zrovna pomôže. Aha, aha. To mi pomôže. Boty, no. Hneď som sexy. Už vypadám kultúrnejšie. Prosím vás, nedáte mi na hypotéku? Ja vám to zaplatím. Dyť ja vám to vrátim. Daj sem tú zbraň. Pozri. Nemôžem si kúpiť zbraň, geci. Konec hry. Super. Geci. No tak to je nonsens, basot. To je konec hry. Ďakujeme pekne, zahrali sme si úžasne. Vymysleli to kvalitne. Kvalitne na hovno teda pozerám. Asi činky môžem spierať tuto. Aspoň do tohto udierať. Keď si tak... Nevidím sa, že ty tu niekto doláme ruky. Doláme ruky, keď to je full betón. Taký piesok sme už nemali, použili sme betón. Dobre, tak to je tiež, sa dá naradiť piesok, betón. No, nožík. Kurva, že si už... To je neskutočné. Môžem si zobrať, muníciu. A nožík, dobre. Nabijem si nožík. Gaci. Tak ja neviem, ja toto už asi sa nedá hrať. Tak mi sa zdá, že aj tých $1.63, čo som investoval do tohto, asi bola fakt škoda. No. Nedá sa, lebo ty vlastne teoreticky ani PvP nevieš ísť. Ty vlastne nevieš nič robiť, lebo nemáš tu čo robiť. Ja nevidím, že by sa tu dalo niečo robiť. Skúsim ísť ešte von, či sa nedá fakt vymazať tú postavu alebo niečo s tým urobiť. Ale ja tu nevidím. Credits, feedback. Tu sú tie dva módy. Tu je servery, koniec. Nič neviem kliknúť. Create squad. Není nič. Options. Tak ja sa pýtam teda. Idem sem do toho Warfaru, skúsim. Či tam mám inú výbavu. Tak mám nožík. A to isté tu mám. Takže môžem ísť naspäť.
Fúj. Tak to není dobré. Takže tu je dôkaz toho, že prečo to nekupovať. Podľa všetkého. Lebo on toto nemá logiku. S tými pozri sa tam tie peniaze, kokotiny. To veľmi zle spravili. Absolútne to urobili blbosť. Toto nakupovanie. Tam si mal mať zbrojárňu, keď už tak. A tak nejako to riešiť. To je základ, aspoň základ tých zbraní, že? Akože tie základy, a o mnoho lepšie veci by si za prachy po prípade mal. Ale takto, čo sme to za skurvenú organizáciu, sem príde makať, mňa budú platiť a ešte budem platiť? Koko, tak potom, čo je toto za kravinu? Mňa budú platiť a ja mám ešte platiť? 10 000, Ember, odišlo i peniaze. A kde sú peniaze, keci? No money do piče, čo mám robiť? Vyfajčiť tohto alebo čo? Kým sa tu mám vyspať, Bastamek? Oh. Nedáš mi zadarmo? Pozri sa, nedáš mi zadarmo? Ne, peniaze chce. Tak toto je čo, keci? Tak potom toto budú mikrotransakcie, predpokladám. To bude asi tak robené. Však tu není, ja tu nevidím ani, že by som vedel vymazať postavu. Ešte keby sa to tak dalo, že vymažeš postavu, urobíš novú. A aj to napríklad, ja tu nevidím, že by som sa vedel prehodiť inde. Takže neviem. Co toto je? Hovno. Chcem zbranie, daj mi. Ako mám robiť misiu, kokot, keď nemám zbraň? Mám náboje, čo budem hádzať do nich? Basky, máš nožík. S týmto mám ísť do terénu. Basky, bez výbavy. Bez ničoho, čak mu rozfúknu. Žiadna vesta, nič. Skúsim tohto zabiť, možno mi dá. Ty si živý? Pozri, aký vyjebaný fúza, ty. Daj mi tú zbraň. Ty si... No, nemu sa to strieľa, keď má. Ty máš zbraň, daj to sem. Koľko vidíš takýto hajzel? Pozri, ak pozerá po mne. Jak, on ma cáka, no moje. Ja ti dám, basamek. Pozri, jak mu vidí ako lekvár. Tak to, vyškúbem ťa takto obličie, keci. Budeš chcáť krv. Čúza jedna hnusná. Ucho ti odjebem. Nemám muníciu, čo mám robiť, keci? Poďme do akcie. Idem. Pozri na ňo. Pozri sa na mňa. Pozri sa na mňa. Takýto som, kurva. Nemám oblečenie, nemám peniaze na šaty. A mám len nožík. Takto ma poslali na misiu. Kokot. Full light army, jak sa hovorí. Piče. Nožíkom, kokot, idem do akcie. A bez ničoho. Helma, nič. Že by som vydržal 2-3 rany. Kokot. Nič nemám, basamek, pozri. Jeden zásobník. No. Už teda na kropy a basmek. Toto je pičára. Toto je nonsens, basamek. To je to ty, že potom to idem písať e-mail, nech mi vysvetlia, čo mám robiť, keď mi došli peniaze a nemám žiadnu výbavu. Čo? To mi vychádza, že toto bude doslova to, že nezaplatíš za virtuálne peniaze, tak si už nezahráš. Ember. Tak to sú full podvody. Ešte skúsim, nakoľko toto bol CD kľúč kupovaný, jo? Skúsim ísť reklamovať, že toto je už vlastne nehrateľná hra. Došli peniaze a hra sa už nedá hrať. Zajte, pochodím s reklamáciou. Tých 11.63 mi navalíte naspäť, čudáci. Basta mega hlod. Káma to sa vedie, hádam, nie hentam. Jezus Kristus, basamek. Kde to idem? Do Pini. Obávam sa, že sem pôjdem, basamek. Tam ja nechcem ísť, tam som už bol, tam ma zabili. Basky. Pozri, ak ma chrie s tou samopalom. Nemám toto, môžem si asi nohu odpíliť. Nemôžem ho hodiť dole a zobrať mu veci. Pozri, aký veľký bágel má. Ten sa čo, na dovolenku pripravil basamek, lebo čo je? No tak toto ne. Toto je. Zase, kudo, vizuálne animačne urobia hru, ktorá sa mi páči a zaujímala. A zase ten model gameplayu skurvia. Ember, a mne to je darmo mi niekto povie Airlace. Ember, hral som alfa Battlefieldov, beta Battlefieldov a vo finále sú tie isté chyby, problémy z alfy, z bety a už vypli servery, lebo prestala podpora, dostala všetky updaty tá hra a stále tam tie chyby sú.
Tak potom čo to bolo? Bum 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 bum. Orie, orio. Nie, ja sa tu môžem akurát len prelietať. Možno toto je cieľ hry. Toto je už len taký landing simulátor. Nožíkom, kokot, nožíkom do akcie. Čo mám robiť, Splinter celá? Cez deň? No jedine, keby... Počuješ, keby som skočil... Počkaj. Keby som skočil do tej hromady rýb a dal si to nejako na telo s háčikami, tak pomaly sa hýbal, ako tá, ten kopec rýby sa hýbal, tak by sa mohol nejakoho zabiť, ne? Oho. A vývojár, vieš, ja si viem predstaviť, že vývojár, ak odpíšu, vieš, čo napíšu? Že, no máte nožík, tak to skúste s tým. To nemyslíš vážne, keci. Ale, tak potom ja zoberiem nožík, ale ja im potom ukážem, ako sa s tým nedá robiť. Vieš, ako to je. Lebo keď ťa jeden bot nájde, tak ty už nemáš šancu tam dobehnúť k nemu. Ešte to by si vedel urobiť, že zoberieš, ako zabiješ prvého bota, hneď mu zoberieš veci a to sa takto nedá. Tá blbosť toto. Čo, potom, čo si tu za tý organizáciu, túto Lamani Recovery Initi RT TV, tu nejaký Mihra Security System, aby sme nejaký Crime Some Shield International. Ale bez čo? Ty si vojak, ktorý ideš bez výbavy von. Tak, to je luxus. To už koniec, nie je luxus, Bazmek. Najmä sa zdá. Tam si fakt mal mať proste možnosť inda. Vidím sa. Poď si tu ma rozjebu, pozri na to. To bude prvý záujemca. Nie, to vlastne, to by bolo moc blízko, ne? Pozri sa. Motorka, že by si ju vedel zjesť. To už nie je. Kde je v piči som zase? Inda. Toto kam ide? Ja mám ísť sem, že? Ja neviem, kde je v piči. Inda. Ja mám ísť sem, niekde v piče. Ja neviem, čo mám robiť. Idem umrieť. Tra-pa-pa-pa-ra-pa-pa. Poď, ja mám len nožík, ja som rybár. Pozri sa, zoberiem si vestu. Je to super. Pozri, aj vládvinky mám. Je to super. Aj brýle, budem sa vaskovať, že som... Možno sa prezrieť za nich. Som hitman. No, joint operation, keby si našiel takúto loď, už ideš. Tu nájdeš, tak len cumíš, že nejdeš. Žijete tu? Som prišiel na ryby. Mám len nožík. Ty si živý? To je živý? To je živý. To je čo? To vybuchlo, keci. Ale pozri sa, taký. Vieš, tak by si ho zozadu vypakoval. Kokot. Píče, že sa to nedalo odjebať. Chcel som, aby to urobilo boom. Haló? Je to nejaký krémeš? Dúfam, že sú tu aspoň nejaké piráne do piče. Ja mi nohy vožužľajú. Počul si tú vodu, že... To je už vyčistené toto, alebo čo? Našiel som kôlu. To je už silný potenciál. Tak si vás mám vypiť do piče, lebo potom ti ju zase zoberú. No to je pravda. Dobre, som sa nacamral. Dobre, nie, co tady klohníte? To je čo? Ja mám samopal, ja to vyhrám. Pozri, mám samopal. Je, to, koľko mám munície vnútri? Zisti to? 30! Ečiem, tak to sme vyhrali. Pozri na to, mám samopal. Ale som stále ešte úplne v inom regióne. Tu nemám nič robiť. Toto je čo?
Kde to sem? Co tady chcú? To ja neviem. Utíkám. Co tady kloníte? Teraz by som sa vyjebal. Co máš? Dajde sem. Dám si toto čelenku, lebo dostávam úpal z teba. Tak. Ja úplne v špatnom mieste som teda. Ja neviem, či idem dobre, keď si... Čo to bolo? Štípu sa tam. Nemám niečo si dať. Open. Nič. Open. Nič. Toto je čo? Jus, daj si to. No, basky, ak tam žere tú tyčinku. Hovorí, animačne to je luxusne. Takéto animácie som už dávno chcel mať FPS hrách, jo? A nie také priebané loadingy ako Payday a tým Crimson a neviem čo. Proste nevedia urobiť animácie, chápeš? Chcem vidieť, že chlapec niečo robí s tými hnátami. Tu sú animácie, tu je grafika. Tu je len gameplay trochu zlý. Že nemám výbavu. Takže neviem. To, nájdite si, napíšu mi určite vývojári, že nájdite si niekoho a nech vám zohná. No ja ti zohnám, keď si ale palicou cez zubu. To potom nájdem skôršie v kumbále na smetáky, nejakú lopatu a potom ti predrbem s tým. Kurva, jedna vyjebana. No vidíš, tu ma zabili. Som zvedal, že tam je tá mŕtvola moja. A či si ho viem vylútovať. Pozri na to. Možno som teraz vyagri... Áno? To vlastnú mŕtvo... Mbe, dedeke, baske, to som ja! To je aký sympatiák. Buzenant. Čo to kurva? Čo to teba saráš? Na čo si to zobral? Trapapapára. Zober si škulky. Zober si čápku a bude sexy roh. No tak to sme vymenili teda. A pičábo. Á! Sri Sripio, po mne kosia. Neviem, ani odkiaľ. To si ty? Ten čurák je za popelnicami. Neviem, či zhebnul. Dobre. Ja ale krvácam. Teče mi. Teče to sem nejak, sorry. Basuš. Neviem, odkiaľ. Nemám šajnu. Presúvam sa. Klima. Presúvam sa. Dobre si to kryl. Môj život je v čudu. Hele, tyčinka. Dá si šokoláde. Ja som počul niečo kliknú, neviem, či to náhodou nebolo toto. Sopole, čo? Hehehe, a kurva, celá publika ide. Jajaj. To bude smrt. Smrt prichádza. Tak sa zdá, že keď nič nevidím, vidím. Geci. A či si, čo si chceš? Hele, co to bylo? Tu je tá čokoláda, chcel som si ju dať. No, mazli to, zober to. Posledná čokoláda v tvojom živote. Kúresky to rýchlo žer. Uži si to. Pozri sa hore tie ikony do piče. Nestrelajte, som na sračky! Už mám vidiny. Pozri, už sa to tu vlní. Dobre, čo unluvať. Viac totálne. Tak to vývojári mi povedia. To je v pořádku. To je len vlastnosť hry. Žiadny problém s obrazem není. My tam nevidíme žiadnu chybu. V pořádku. Ono sa to musí vlniť. Vy sa nevlníte? Ne, ja som zhebnul. Skip koma. Pozri sa. Oh, som traumatizovaný, ale čokoládu som sežral. Oh, to som počul. Mám dvakrát skipnúť, ale však mi trafili do nohy, to som sa ešte mohol doplaziť, ne?
Pozrieme na to. Kurva, ako keby som mal nejaké zéra. A šíme na to, točím sa tuto a ako keby ten mozog sa nechce točiť vnútri. Co je? To je nejaká sračka. No, a moja výbava je ako na tom? Nožík? Dobre. Ja som skončil a láskovo, nech mi niekto vysvetlí, čo teraz mám v tomto prípade robiť. Ak mi niekto povie, že to je early ace, geci. Early ace. Dúfam, že ti upadne geci a nejaký skretí to, dobre? A mikrovlnke ti ho vore. Lebo, dobre, že to, ale tento model, to, vieš čo, early ace, to, ale tento model gameplayu potom, to už malo byť doriešené pred vydaním. Nie, že dostaneš 10 000. Ember, basamek. Tento Warfare, toto si strž do piče, toto nech zájem, toto čo prečne s botami, áno. Ale ja sa potom pýtam, Bazmek, teraz čo ja mám robiť? Tu sa potom zapečuje. A teraz, keď rok to nefixnú, ja rok to nemôžem spustiť, lebo mám len kudlu. No. Dobre, idem teraz napísať vývojárom. Som zvedavý, čo mi napíšu. Bazmek, ale toto nie je normálne. Človek, ale vieš, chcem si zahrať, nemôžem, lebo nemám s čím. Bazmek.